Takže ahojte Topolčanci, nechcel som to doma točiť hneď takto zahorúca, lebo mám 300 tlak. Primitív na bicykli, čo ráno robí videjka. Viete, o kom je reč, tam na úrade mestskom s flaškami každý deň. Teraz som išiel s priateľkou do jedného podniku nad Faxkopy na kávu. Vydržali sme tam asi 5 minút, pretože Primitív sedel v kute, napitý jak tela a začal vykrikovať, proste ľudia tam sedeli a začal vykrikovať, že je tu ten, čo chodí autom do Talianska jak Primitív, nevie ísť lietadlom, a začal tam moje nejaké príspevky z Facebooku vyťahovať a ja, že máš nejaký problém? A ja vás nepoznám, kto ste? A prešlo 20 sekúnd. No, Trenčanský, lampičky treba do mesta dať, pravda, teraz bude tender, vyhlásená súťaž na 1800 kusov, tak ju vyhrajte ju a dajte sem lampy, ja budem len rád. A zase začal aj na Republiku, na stranu nadávať, aj na ostatných, že on všetko vie, že čo sme my zač. A zase moje súkromné veci začal vyťahovať z Facebooku. Napitý Primitív so 4 promile. Toto je váš viceprimátor, ľudia. Toto skoro každý posraný deň z roboty do krčmy. Toto ste si zvolili a vy ste potom asi není tiež v poriadku. Každý boží skoro deň ten človek slope. Tam sedí a uráža ľudí, ktorí majú iný názor ako on. Uráža ľudí pred ľuďmi, nemôže si človek v kľude vypiť kávu, nemôže nič, lebo v kute sedí napitý Primitív, ktorý vás uráža pred všetkými naokolo a číta vaše príspevky a kde ste boli na dovolenke a čo máte na Facebooku a neviem ešte, aké máte názory, a robí si tam z vás prču. A tento Primitív sa takto do mňa pustil, jednoducho pred ľuďmi. Ja som sedel 4 stoly od neho. A toto je vo vedení mesta. Je čas sa asi zobudiť vážne. Lebo keby tam nikto nebol, tak to riešim nejako inak. Ale toto kus primitívneho hovada ožratého, a to robí viceprimátora.